Krásny deň, milí televízni diváci, vypočujte si horoskopy na obdobie od 13. do 19. marca. Afirmácia na aktuálny týždeň znie: očisťujem svoje ja, zbavujem sa toho, čo mi neprináleží. No a pozrime sa, čo je pripravené pre jednotlivé znamenia zvieratníka. Barani, láska a vzťahy. Nachádzate sa pod dajnými hviezdami. Do cesty vám postavia príjemných a láskyplných ľudí. Práca, kariéra, financie, nad výzvami, ktoré pritečú do vášho života, príliš nepremýšľajte. Jednoducho ich odštartujte. Zdravotný stav, upravte životosprávu. Jar je na to ako stvorená. Býci, láska a vzťahy. Dbajte na to, aby ste adekvátne komunikovali, a to najmä s blízkymi. Emócie si neschovávajte v útrobách. Práca, kariéra, financie. Vo vzduchu visí jarná únava. Spíte aspoň 8 hodín denne. Zdravotný stav, okrem vyčerpanosti, hrozia bolesti kolien. Blíženci, láska a vzťahy. Čo si vás trápi? Starosti si nenechávajte v sebe. Odovzdajte ich nebesiam. Napríklad dialógmi s anielmi. Práca, kariéra, financie. Nenakladajte si na plecia viac, ako nesiete. Majte mantinely. Zdravotný stav, objaviť sa môžu tráviace neduhy. Raci, láska a vzťahy. Aktuálne dni žičia zmenám spojeným s bývaním. Vylepšite svoj príbytok, ale ešte predtým ho kvalitne vyčistite. Práca, kariéra, financie. Pri konverzácii s inými dbajte na to, aby ste nepôsobili ako vševed. Vyžaduje sa zdravá pokora. Zdravotný stav. Spánky si masírujte polodrahokamami, napríklad ametistom. Levi, láska a vzťahy. Univerzum vám praje. Všetko, čo si zaželáte, sa splní priam raketovou rýchlosťou. Práca, kariéra, financie. Pozor, čo komu poviete. Dobré nápady si prísne strážte. Zdravotný stav. Myslíte na blaho srdcovo-cievneho systému. Panny, láska a vzťahy. Nenervačte sa. Škodíte nielen vlastnému ja, ale aj okolitým zväzkom. Práca, kariéra, financie. Ak badáte, že sa vám dlhodobo nedarí, dôvodom môže byť rodová ťarcha. Pustite sa do familiárnej očisty. Zdravotný stav, zrejme vás potrápi žalúdok. Váhy, láska a vzťahy. Zvážte, či sú ľudia, s ktorými sa schádzate, prajní a dajní. Spravte si v radoch blízkych osôb pomyselné sito. Práca, kariéra, financie. Potešte svoje ja. Doprajte si niečo pekné. Zdravotný stav, na obzore sú bolesti v krížovej oblasti. Škorpióni, láska a vzťahy. Do vašej osobnej zóny vklzne negativistický človek. Čas ho odhalte a nedovolte mu, aby vás ponoril do zápornej energie. Práca, kariéra, financie. Aktuálne dni sú naklonené vzdelávaniu. Strebávajte nové poznatky, aj mystické. Zdravotný stav, nie je vylúčené, že vás potrápi zub. Strelci, láska a vzťahy. Ocitáte sa pod hádavými hviezdami. Snažte sa konfliktné momenty urovnať hneď v zárodku. Práca, kariéra, financie. Duchovné sféry vystrihajú pred špekulatívnymi ľuďmi alebo nepremyslenými obchodmi. Zdravotný stav, naučte sa meditovať. Kozorožci, láska a vzťahy. Ak vám niekto oponuje, nie je to preto, že sa chce hádať, ale preto, že má iný názor. Rešpektujte ho. Práca, kariéra, financie. Konajte čestne a korektne. Pamätajte na zásady a zákony karmy. Zdravotný stav, objaviť sa môžu starosti s pevnými časťami organizmu. Vodnári, láska a vzťahy. Niekto vás poriadne naštve, pokúste sa nevypeniť. Zahryznite si do jazyka. Práca, kariéra, financie. Ak na poli matérie tápete, poproste o vedenie dobrotivých anielov. Radi vám ukážu správne cesty. Zdravotný stav, nepokoj vám môže nabúrať krvný tlak. No a napokon ryby. Láska a vzťahy. Hviezdna klemba varuje pred riešením cudzích starostí. Uvedomte si, že každý má vlastnú karmickú kroniku. Práca, kariéra, financie. Lomcujú vami nahromadené emócie. Pustite sa do kreatívnych činností. Zdravotný stav. Konzumujte stravu, ktorá pomáha pohyblivosti čriev. Ozdobte svoje ja niečím výnimočným, harmonizačným a liečivým. Potešte sa dúhovým orgonitovým príveskom s magickou špirálou. Osobitý šperk môže blahodárne pôsobiť na vaše čakry, a to kvôli 7 farbám, ktoré dotvárajú jeho jedinečnosť.
Orgonit ako taký čistí. Negatívne energie automaticky premieňa na energie radostné a pozitívne. Hovorí sa, že eliminuje záporné žiarenie zo spotrebičov, televízorov, počítačov, mobilov. Ruší vplyv geopatogénnych zón. Priaznivo pôsobí na duševný stav človeka. Nositeľ orgonitu sa mení na pokojného a vyrovnaného jedinca. Špirála vnútri prívesku rozpohybúva stojace energie. Unikátny šperk objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.